Vítaj pri ďalšom videu a dnes ti poviem niečo o Magic the Gathering. Takže Magic the Gathering je TCG, alebo teda Trading Card Game, podobne ako známy Pokémon alebo napríklad Yu-Gi-Oh! Rozdiel je akurát v tom, že Magic the Gathering nepropaguje žiaden seriál alebo napríklad nejakú konkrétnu sériu filmov alebo niečo také. Takisto je to jedna z najviac hraných kartových hier na svete, rovnako ako Pokémon alebo Yu-Gi-Oh! Takže ako prvé si musíme spomenúť, ako sa Magic the Gathering delí, čo obsahuje a podobne. Takže podľa typu kariet sa Magic the Gathering delí na rôzne landy, creature karty, instantné karty, sorcery karty, artefakty, enchantmenty, planeswalkerov, battle karty a rôzne subtypy. Podľa typu farieb to už také ľahké nie je, pretože záleží na tom podľa toho, aký typ decku chceš hrať. Takže pokiaľ chceš hrať nejaký viacej agresívny deck, tak by si mal vybrať skôr nejaký červený deck, alebo ak chceš viacej counterspellov, alebo povedzme nejaké healy, aby si mal viacej supportu, tak si môžeš vybrať napríklad Simic deck. Takže v Magic the Gatheringu tu máme asi 5 základných farieb, z toho všetky majú 10 totálnych kombinácií, alebo teda guildov. Máme tu biela, modrá, čierna, červená a zelená, plus ešte tzv. Prázdna farba, alebo teda nejaká. Takisto aj v formáte v Magic the Gatheringu je ich dosť, čiže asi dve najhradnejšie sú Commander a Standard. Obidve dominujú z rôznych dôvodov. Standard pravdepodobne dominuje viacej na tej kompetitívnej scéne a na online scéne, čiže na Magic the Gathering Arena. A Commander je skôr viacej na IRL hranie Magic the Gatheringu, nie na online, také viacej sociálny typ hrania. Zo začiatku by som skôr skúsil tú online verziu Magic the Gatheringu. Je to prístupné aj na mobile alebo na počítači, takže asi nejak tak. Pokiaľ sa ti toto video páčilo, tak určite nezabudni hodiť like alebo odber a vidíme sa pri ďalšom videu.